No dobre, tak ideme si dneska zahrať takú hru, ale vieš akú, ja takú dobrú hru, takú dobrú. Poď na to. Že musíš už končiť mi Tu som na tom prvom leveli, počkať. Yes! Pripoj sa, ideme na to. No, ty si za mnou. Choď prvý. Aby sa ti koliesko nepošmyklo. To je úzké trošku. No opatrne radšej chodej, opatrne. No sme tu. Ty si urobil drift. Ja si dám vyššie tie vidly. Má si na tie vidly vyššie. Jo! Ty vidly si máš dať vyššie, rozumieš ma? Ečko sa kliká. Počkaj, jak sa to dáva? Veď Ečkom ty pec. Jo! Okay guys, I have a bad feeling about this. It's going into... Fajčil. Tu sa tlačí a keby zadarmo predávali koko. Ja neviem. No neviem, či... Ondra Hruška. Ne, ja som sa tam zasekol. Nemyslel si to tak smiešne, jak sa tu všetci hýbu s tými... Tak aby si to, jak keby mal prax. Ale ja tu ležím, jak keby... What the fuck? Všetci tu furt zavadajú, ty koko. No. Dobre. No tak tu je prdelika. No už ti to... Ty kokos, typka mi fajčilo! I pozor, daj si to trochu nižšie! Nižšie si to daj! Trošku nižšie si to daj. Mňa to nebaví posúvať dole. No, ešte trošku nižšie ešte. Ty kokos! Pozor, počkaj! Čakaj, dobre, nie, stoj! Trošku nižšie. Trošku vyššie. Nie! Trochu nižšie. No presne, tak to nechaj. Just let it all out. Ty si tupec! 12 seconds later. Neverím. Jak hranolky do kečupu. No už sme tu vidíš, aké sme ľahké. Ty dávaj stále hore a dole, čiže pozor na to. Čo ma to pichlo? Počkaj, Ty kokso, to bolo jak Michael Jackson. Koňačník, som rýchlejšie. Si rýchlejšie jak ja, hej. No, trošku sa si trasie, jak sa pozriem na to. Držte si spadnem. No, tak sa určite... Ty kokos, tu je ľudí jak na salaši. Yes. Ne, ja som kúkt. Ja to riskujem, risk je zisk. Ty sa mi lepíš na riť, hej, opováž sa. Ale ty... Neprosím! Torite, teraz som to prepálil. Ja som už bol tak ďaleko do riti, posratý mikrofón. Dúfam, že sa vám to video páčilo a ak hej, tak zanechajte like. Ak nie, tak choďte do to už bolo moc. Ale dobre, vyšiel som to zo srandy samozrejme. Ak sa vám to páčilo, tak dajte like. A my sa vidíme u ďalšieho videa.